Walk into my baby, walk into my life. Walk into my baby, walk into my life. Walk into the little lady. Chcete príhodu, jak to bolo takedy v živote dávno, aká bola stará povesť? Však ja ti poviem, jak to bolo. Romulus a Remus to boli Romáci, jeden aj druhý. Dávno, pradávno. Nehraj na gitaru, čo hrať teraz, Sovani, hraj smutne. Dávno, pradávno, 250 milióny rokov, cirka, 2 roky hore dole. Pristala na planéte Zem veľká raketoplánová loď, Sár názvom Jimmy Payne 2000. Romovia chodia po celom vesmíre, hrajú dobrú hudbu, spievajú, robia radosť všetkým mimozemšťalom. Všichni ruky na hlavu! Počúvali celý vesmíru som. Sirius 2, Sirius Bčko, aj držiteľe vodického preukázu Cčko na konci galaxie. A chcete vedieť, milé deti, aj tí, čo nemáš jedno oko, jak prišli Romovia na Slovensko? Omylom. Vieš prečo? Oni najprv boli v Indii a vstúpili do jednej rieky, do Gangnam Style rieky a ich vyhodilo more na štovskom prese. Odtedy je tam tá diera aj hotel. On bol niekedy kocka a teraz je nekocka, ale je kokocka. Dole, pac! Víš to, nevymýšľaš si? Sám si vymyslený, Dilino. No ale poď, nevyrušujte ma, bo zabudnem, čo som chcel povedať. Naši predkovia, 5, Rom A, Rom B, CD-ROM. Oni 5 spolu zostali na planéte Zem. A viete, prečo Romovia nemusia nič robiť už na svete? Lebo všetko oni zrobili. Však čo boli Majovia. Však Čelka Maja praotec kto je bol? 1. maj, nie? Normálny si. Oni zrobili to tie pyramídy z plechu, potom oni s kameňami ich obili. A teraz sa má narodiť špeciálny Róm, takzvaný predvolený Róm. Pišta, a nevyvolený. Dobre, vyvolený. Teraz už konečne čakajú, kedy pôjdu cigáni do neba. Rozumieš ma? Kto nerozumie, ruka hore? Ja! Tá ticho. Aj keď je zima, keď je leto, nám je všetko jedno. Každý deň je svátek. Aj keď nemáme, a keď aj máme, ale väčšinou nemáme. Každý deň je svátek. Tak dnes to broukáčo, nemá chuť na nás, jak čávo s nami. Každý deň je svátek. Tak nalej si do huby, nech sa ti netrasú ruky, lebo Každý deň je svátek. Nie, ja nepijem. Všetci hovoria, aby som sa dal na chlast, ale to nie je moje, viete ako? Lekár a nepije, to je nešťastie v rodine. More, prežehnaj sa a napísa kokot. Nie, ja radšej čongo pongo. Však vystrašil si našu sestru, krásnu, múdru, mladú ženu. Nehambíš sa, tu máš vypiť toto. Prosím vás, pani Vidlovská. Prosím vás, uvoľnite sa. Trošku zaklonte hlavičku. A ja sa posilním trošičku. Viete ako, musíte to brať športovo. Uknite sa na ňu, jak je bledá. A dostanem potom svojich 30 korún. Viete ako? Roztaňcuj tie kakaové stehná. Vidím uška, musím sa posilniť. Je dosť možné, že doktor je feťák. Mne to Zvládol to, neškodí. no aj tak je to feťák. Mne to prospieva. Viete ako? keď sa malý romáčik narodiť má, moja pomoc tu je viac ako potrebná. Tatko tu není, ne, ja tu ale som. Zatlieskajte mi vo spolok, všetci áno som. Ja som ten sudičko, ja pre štrínej štúru.
Dá mu boštěk na líčko, zažila mu fúru. Nech sa mu len darí, nech má furt dobrú frizúru. Malý Romák sa už silno tlačí von. Úspešný a populárny bude on. Bude, všetko bude. Aj Duraja sa dostať vedieť bude. Ukáza storicu mori. No šípe, ty kokot. Ja ešte nejdem do toho dôchodu. No, detúrence, na dnes ste si mali pripraviť slohovú prácu na tému Môj otec, môj hrdina. No môj kokot. Toninko, spust si. Môjho otca veľmi obdivujem. Je vysoký, veselý a silný. Páči sa mi jeho robota. Je masér v pišťanských láznach a pomohol už viacerým ľudom. Čo vyprávaš, ak on tam čistí bazény, ne, kokot? Jaké bazény tu robil 2-krát iba? Som to videl, ne, že on tam je len do toho lokaj, ne, on tam nerobí terapeuta. Čo si je, kokot? Petko, a ty čomu do toho furt skáčeš? A tvoj tatko teda čo robí? Môj tatko, on... Kam sa stávaš? Že ja idem na prestávku, no to není väzenie, ty ma tu nemôžeš držať, ja musím chalovať. Zvonček je len signál pre učiteľa, aby vedel, kedy má ma držať skončiť. piču, serus. Na budúce to máš na domácu. Neučujem cez ten zvonček. Otec, kde si, keď ťa potrebujem, aby si mi pomohol a dal učiteľovi na piču? Prečo ma máš v piči? Prečo si zmizol? Otec, prečo si ma opustil? Prečo zostal som tu sám? Jo, prečo som cigár? Prečo sa tak chovám? Nikoho nezajíma, jak sa mám. Kvôli pičovi nám dochádzku odjebávam. Tak mi poter už volá, čo správ. Si najmocnejší kráľ a pán. Keď vráti sa mi barodáde, už nebudem tu viacej sám. Si boha. Barodáde, vráť sa ku mne, buď môj kamarát. Celý svet nám bude pri nohách stáť. Ó, barodáde, raz by som bol rád. Celý svet nám bude pri nohách stáť. Ti-a-da-da. Mami? No, Kde si? v kuchyni som. Však my nemáme kuchyňu. A tá dvojplatnička si myslíš, že čo je? Kúpeľka? Mami, však povedz mi, jak vznikajú decká, veď potrebujem to vedieť do školy, všetci sa tam tatkujú a ja neviem, kto je môj tatko. Počúvaj ma, varím tu, potrebujem cigaretu, daj mi to tie goldeny stovky okamžite. Nefajči už, mami, však jak som vznikol? Zapal si aj ty. Ja nefajčím, mami, však ja som ešte neplnoletý. Tvoj starky by sa v hrobe obracal, cigana S nefajči. kým si ma mala? Prečo mám také balónové uši? Čo furt odo mňa chceš? Rozumieš? Pracujem od rána do večera a ty ma tu otravuješ s kokotinami. Nevládzem ja. Však aj mňa furt otravujú s kokotinami v škole. Ja to len šerujem, ja to len posúvam doma. Čo to tu rozprávaš po anglicky? Vieš dobre, že neviem. Si srandu robíš z vlastnej matky. No tak ja som teraz zmetený. A kto je môj tatko, alebo je to pičovina? Nemám to zisťovať. Je to pičovina, ty to nezistuj. Tuto si radšej počítaj. Tu máš kalkulačku, počítaj si, alebo rob do školy dačo iné. Neslohy písať. Tak čo mám potom povedať tej starej učiteľke, že môj foter je duch svatý, alebo čo? No, presne. Tvoj otec, duch svätý, presne to je tak. Teraz, Paťo, áno. Peťo, Pati, Patrik. Peťo. Hej, to tak, Peťo sa volám. dobre, však ja viem, To ako som sa ja, ty voláš. Peťo. Tvoj otec je duch svätý tam na písloch, hej. Chodíš do kostola, nebol si takedy v živote. Tam vidíš, duch svätý furt rozprávajú a to je tvoj otec. Takže to, ja som ako v kostole, to som vlastne vyvolený? No presne, to taký si vyvolený, že normálne Vajda môže ísť do piče. Ďakujem ti, mami, ďakujem ti za to, že môžem v súčasnosti písať 3. diel tej Biblie. Jako Herkules.
Julaus. Zajac! Čo si ho nedržal? Môžem sa na to vievať. Tuto není pre mňa, nebojte sa. To je deťom, žena ma poslala. Ja som na ovoci. Ja som frutarian, víte? Ja mám radšej také havajské kokosy, kalifornské banány, texaské ananásy. Keby som tak žil v Amerike. A však žena ma moc nemusí. Deti pozajtra vyletujú z Nízda do školy. Že by som bol sťahovavý. Že by som to možno mohol skrúciť tam tým štýlom. Zajazdeš si uchále, nech nedostaneš prúvan. Lebo pôjdeme Mach 3. Keď je človek umelec, jak ja, pozri na mňa, vidíš? To je pekná tvárička, urobený si, nalakovaný si. Žiaden dermaklot na papuľu ti nedávajú. Pekný si, vyopaľovaný, máš prstenie. Celý život chodíš, hráš, slávne hviezdy ťa zdravia. Ser z pišta! Wakenčuke bepa pišta! A ty len tak zrobíš rukou. Ser, veľký prsteň. Nemôžeš dať celú ruku hore, lebo také ťažké prstenie. Sú dva, tak len dva dávaš prsty hore. To je to, prečo sa oplatí robiť umenie. A potom prídeš na pódium, ľudia odpadávajú, jak Jackson si. Neviem, či vieš, že Jackson prečo zomrel. Bo mal mäkkú posteľ. No a potom normálne ideš a chodíš po svete, ohňostroje za tebou strieľajú. Lebo keď si hviezda, neexistujú prekážky. Bože, ja chcem byť taký úspešný a slávny, ale nevím spívať, ja som jediný cigán, čo nevie spívať. Petrik, Bože? počuješ? Bože, to si ty? Ale to vôbec nevadí, že ty spívať nevíš, Petrik môj. Lebo ty môžeš ešte väčšie veci robiť. Fakt? Ale však všetci cigáni spievajú a sú hudobníci, tak a ja neviem ani na žiadny nástroj hrať. Ale nehaj ty tých cigánov, hudobníkov. Kukni sa na tých v Amerike. V Amerike sa cigáni volajú černoši. Oni sú až po zuby celý zlate. A čo musím urobiť na to, aby som bol černoch? No, nemusíš ty nič už robiť. Ty už si aj. Ty musíš začať repovať. Repovať? A to čo, akože mám, to jak sa repuje? To sú také rímy, víš, že keď som išiel, tak som išiel. Bakový koláč, dobre chaluje sa a potom usmeje sa. Víš, musíš proste byť taký fajnový. Jew. Tak môžem robiť, že jew. Keď budeš tak robiť, viacej zarobíš. Čím vás spravíš, tým vás budeš mať zlata. To sa mi ľúbi, to sa mi ľúbi. A nezabúdaj, že zrkadlo. Zrkadlo je veľmi silná vec. Lebo to, čo od neho kúkáš, sám seba uvidíš, jak napodobňuješ to. A uvidíš, jak budeš lepší a lepší. Dňom a nocou bude tvoj talent rásť a bude z teba reper, jak repa. Milé detúrence, z tejto krabice si porozdeľujte hudobné nástroje. Pozri sa, Doninko. Mimozemská zelená piča. A ty sa tu čo furt smeješ? Daj mi žiacku, ešte musím napísať poznámku. Pani učiteľka, to čo je? To čo sa ku mne dostalo, že na mňa zostali len 2 klacky? To prečo? Lebo som cigán? Musíš udržovať rytmus, Peťko. Kokot, jaký rytmus s týmito 2 klackami? To mám iba tukať, alebo čo s tým mám robiť? Áno, ťukať. Jak semafor pre hluchých? Dáme si kohútik Jaraby. Odštartuj to. 3, 4. Ale tými klackami. No dobre, hovada, tak pripravený. Kohútik Jaraby, on, nechú tu zahrady, jo, rozjebeš láliu, potom si zabil. Stop, Ježiš Maria, to sa nedá počúvať. Kvôli Peťkovi sme to museli stopnúť. Čo si, hluchá? Však ja som hral dobre, ale ostatní hrali na piču. Xylofonista, halabala, chaosy. Nič, musím vás rozdeliť na skupiny. Peťko, Miško a Ondrík, vy poďte bokom a ostatní my si to dáme ešte raz. No, ostatní, počujete? Cvičte. Peťko, daj nám paličky teda. Tu máš ty klacky, ja ich nepotrebujem. Ja vím byť aj hubou. Stop. Spievať máš, ne tieto pazvuky robiť. Spievať? Tak ja ti dám taký spev, ty kokot, že sa na šupu doblveš. Kohútik Jaraby, nechoď do záhrady. Tak ale toto je už vrchol. Daj mi žiackú knižku.
Tu máš a strč si ju do ryti. Jako? Normálne, si to zroluj. Yo, tuto je nová éra. Tuto je kapela z hudobnej výchovy. Zošopie všade. Kohútik babami, jebami, rapami, dávami, zamany, sklamany, ostali kanady, šamany. Lebo mám svoj plán, pred seba pozerám, na teba zazerám. Ty kokot! Zopaťte cecky! Láska nezavrie! To je, že ťa týmto nožom! Ale schovaj to! Jak sa volá? Čo sa tu dvaja bijete? O čaju sa bijete? Jak sa volá? Ratlina? Jaj, však to podobne ako oblina. Vy sa nemôžete pre lásku byť, normálni ste? Však to musí byť sár srdce, na dlani, spievať pre ňu, dávať jej lásku, vyznávať, boskať ju. Sem tam nepočúvať, čo treba, ale netreba nič robiť tak, že oponovať. Tak sa prestaňte márovať a teraz vám dačo poviem. Sadnúť! Dobrý. Neverili by ste, aká to bola láska. Však ja keď som Oblidu stretol, zobrala si lodičky, jednu modrú, druhú hnedú, taso, korosal, nevidíš? To tak, babi, to boda záležitosť. Na. A som vymyslel skladbu pre ňu. Dignula idem gitaru. Šednem sebe na lavočku zo fraírku u našim parku. Čo mne ona na mne pásí, zmaľovanýma očami, ja jej hutorím. Ponožky, more? Že ju ľúbim. A si hovorím, jak ide ďalej text? More, jak ide text? Pozrel som do neba. Dik, Vojta, dik. Keď kone jelú a blažený výraz tváři maj, když kone jelú a nikoho na nič sa nepýtaj, když kone jelú a blažený výraz tváři maj. Šetnem sebe na lavočku zo strahírku u našim parku. Čo mne ona na mne patrí, s maľovanýma očami, ja jej hovorím, že ju ľúbim. Pišta, ideš? My sa vezmeme, spolu budeme. Som rada, že ho mám, že s ním zostane. Jaj, jak to ja tu? Dobre varím, tak to dobre voní. Ale teraz neviem, či som to okarenil, alebo neokarenil. Musím ísť preč odtiaľto. Je to hrozné teplo. Celý deň nemôže byť na skle, lebo si furt popálim oko. Moje, rybulátko. Ty to teraz budeš koštovať, tuto teraz ty tu. Dobre moje, ukáž sa. No aká je? Fuj! Čo to má byť? Rozstavené upratovačky, čo som ja, nejaký riasista? No ne, však ty si môj degustátor. No ukáž hubenku a okoštuj túto, či je dosť špinavá, môj. Tutti frutti s polským bazovým sirupom. Keby som mal ikry, tak potratím. No len sa mi tu netrať. Daj sem hubu, ochutnaj ešte aj z tejto, jaká je moje. Hubátko. Toto je voda na pitie, ne na varenie. No, nič. Budem radšej držať žiabre s touto vodou. Ovládnem oceány, ovládnem moria. Veľryby vyhodím na púšť a podobné nezmysly.
Všetky chobotnice ma budú počúvať. Všetky škáry, kolálové útesy. Všetko bude moje. Hej, Moloch, ty chceš moju vodu? Zjedol si mi igelitku, bodaj by si vyschol v pekle. Ja idem urobiť tunel. Tak, a môj plán začína štartovať sám sa. Konečne. No už tam budeme? Áno. Tak je za koľko do piče? Za pár minútek, detúrence. Už sme tam takmer skoro. A víš, čo ti povím? Povedz to aj kamarádom, že ne, že my tam budete písať fixkami. A tie zahlavky, že budú od vás zaparené. Piče, však ten podhlavok už je môj zátylok. Som sa tu prilepil na tú koženku priebanú. Tu je tu celý zagrcaný, čo si máme vyjadril, brácho. Zhltol som pár, ale už som ich aj vygrcal. Však ale jak čípok si ho mal strčiť, ne? Ale nevadí, vieš čo, však veď za chvíľu sa najeme, dúfam, že tam bude catering, kokos. Ego, dáš si s nami, chales? Ego? No ma neočuje, to ma stojí, jak tam teguje jebnutý pri tom motore asi 8 hodín. No nič, ja už sa teším na tie párky. Party! Ja by som si dal aj cigánsku. Nebuď rasista. Ten čávo má štýl, hen. Vidno, že má dobrý vkus, to nejak mi furt hnus, teda turbus. Áno, už vychádzame, Eriško, pozor na hlavu. Ale to je ten gadžet s tým teplomerom, čo okolo neobeha. To je lekár? Tu na 0,5 stupňa mi ukazuje, že to chýba, tady to nemôže prezriči. Počúvajte ma. Keď tam volačo nájde, že ste niečo zadrbali mi tam, tak potom uvidíte, že vás nájdem. A dospívate, chlapci. A ty vaše gramofóny, ty vám zlomím falom. Dobre? Kokot, nevyznám sa v tom, ktorá je naše šatna. Toto bude naše šatna, ty kokot. Tie lentilky som povedal, že majú byť iba červené. A sú tu oranžové. Povedzte mi, ten, čo to triedil, je slepý? Alebo je tak primitívny, že nevidí farby? Povedz mi, jak má Richie teraz vystúpiť? Jak má vystúpiť? Prosím vás. Počkaj, niekto má tu otrovu. Mohli by ste nám pomôcť? Díky. Si videl, jaké mám ukalisky, Richie? To je v piči! Ja ale víš, že ty si hluchejšie z toho busu. Udre dvere, no sme my. Toto je naša šatna, no jebem na to. Jebem na to! Grcanice mám. Popísané autobus mám. No a ide sa zrušiť ten koncert. No čo som cítil na chrbte? Ty si obtrel lála obla? Kto si obtrel obla lála? Si zase... No, bednáci na scénu, kde ste furt? Treba káble motať, bedne sú Jak si mi to pripravené. povedal? Osvetlenie treba boďáky nastaviť na Richieho. Brácho, víš, kto ja som? A potom Ja som treba predskokan. ešte mixpulty. Ja tu vystupujem. Jako? Pozri, jak skáčem. Ja som predskokan. Predskokan som, pozri. Vy tu vystupujete? Tak sa už chodce prezliecť, však najvyšší čas. Jak prezliec, však to sú moje najlepšie tepláky. Tu vy v teplákoch vystupujete? Áno. A ty si kto? Ja som manažer Richarda Trillera. A kde je váš? Náš? Však my nemáme manažera. Vy nemáte manažera? Na čo? V tejto chvíli prichádza na pódium predskokan Richarda Trillera. Budúcnosť našej mládeže, objav roka! Zdravia, šmucige náme drbla kapela Spiešťana. Prišli sme vám zahrať náš najväčší hit, kedy je už 3 týždne top 1 v školskom rozhlase. A je to skladbička s názvom Koutik Bambavy. Speváčkovia, tu ste moji, že? A to mi dopísal ten autobus celý? A nehali ste mi tak grcanice? Čo?
Ja vám teraz ty gramofóny, jak som slúbil, dolámem. Kúkaj sa, jak ich lámem. Z túto klobásu velikánsku. Poď! To si dojebal, no čo si spravil teraz ty jebnutý autobusár? Víš, koľko to stálo? Teraz si dá Anis na piču za to, že si mu rozlámal gramce. Anis, jebni mu jednu. Nezlejšie z toho autobusu? No dobre, tak za to ťa teraz ego rozláme. Ego, však mi nehrá. Nejebám na to. Asi je čas na vlastného manažéra. Dobrý tok. Pardon, patok sa praje, ako vás vidím. Vy budete určite rodinka morských panien. Ja som Sardič, Buči. Iliš Bikry. Toto je Máres. Nandej mu to sardiči, zabij ho. A kakao. Ja ale stavy mám z chlapca more. Daj preč tú rybu, nechutná je ty. Držte žiabry. Si na našom území budeš musieť zaplatiť. Nevidel som niekde značku. Jak to, že ne? A čo je potom toto? Aha, ja tu len preplávam. Nandej mu to sardiči, zabij ho. Dobre. Dáš nám tú fľašu a my ťa necháme voľne plávať prúdom. Rozumíš ma? Ja som sa snažil byť slušný. Vy chcete moju fľašu, áno? Chceš moju fľašu? Tak si poď pre ňu. Ty chceš plutvo poza krky, tu budú žiabre lítať more. Poď sem, tu máš. Aj ty chceš fľašu? Je tu niekto ešte, čo chce moju fľašu? Alebo pozná niekto niekoho v tejto trúbke, čo chce moju fľašu? Alebo videl niekto niekoho podobného, čo by chcel moju fľašu? Čo? Takto sprchujem. Ja, seba. Šlagotraf, to není normálne. Zas mám suché rúry. Budem musieť ja ísť rýchle, zobrať ďalší jazerosek k sebe, napustiť ho do lesevia. Kde mám tú cenzúru? Mao! Nekúš mi do ní zas tú cenzúru, ja potrebujem. Idem na svetlo Boží. Tu s ochranným faktorom. 66,6. Jednotka ten je utýraný od kapel, ten už nevím, či by chcel, ten už čaká na svoje iba. Smrádek v opičárni, respektíve v amfiteátri. Dvojka to je, ten pokazil festival? Festival? No to ne, to my chceme ísť aj na festivali, však ja chcem byť... Ja vy to chcete do hudby a že do filmu. Hej, my sme kapela, vy ma nepoznáte? Akože je Kohútik Bambavý, ste to neočuli ešte? Ja neočúvam dychovku. Sám si dychovka. Tu na Dášom je Ježiš, ten je dosraný. Jožo, vymen mu vodu. To je Ježiš? A to čo je tam vzadu, tá temná miestnosť, ktorej ide chlad a temnota? To je kuchynka a vedľa je lisovna. Pomoc! Pusti ma tým maslo! A tam ten čaká, ktorého vidíte, že z neho spravíme letáčik. A to čo, niečo musel mŕte dojebať, že? No, nám tu koluje taký príbeh. Boá! Turné nám vybav, ty Mara! To víš, že to vybavím? Jej! Bubny v hlavce! Od rána! No, hoši, už som to. Ne, už zas? A keď sa mu to stalo tretí raz, tak ho šupli sem. No, odtedy ho nikto nesce, lebo ľudia veria, že nosí svolu. To sú pičoviny, jak to, že cigány ojebávajú, však to sú predsudky. Ja nehajte ma! Ja nesem byť letá! Slovačku zasrala! Zle zemná, že... Zeber si ma. Zle zemná si dašky. Ne, zeber si ma, však ja ťa poznám, Kohútik Bambavý, to je hit. Ty máš potenciál. On ma pozná, vidíte to, tak on ma pozná, vy ste ma nepoznal. Však to sa mi ľúbi, máš kus a jednoduchá otázka, rýchla odpoveď, podľa toho sa rozhodnem. Ja chcem byť najslavnejší a najbohatší reper v strednej Európy. To víš, že to vybavím! Tak to berem. Koľko, po čom ide? On je za dobrovoľný príspevek. Takže zadarmo. Utekajme.
Celý svet už onedlho príde aj o posledné zdroje pitnej vody. Smet a sucho budú už onedlho trápiť aj najväčšie a najbohatšie štáty sveta. Najmenej očakávanou výnimkou je práve Slovenská republika. Ceny ropy na celom svete klesajú a naopak za vodu sú už teraz bohaté štáty ochotné platiť nemalé peniaze práve Slovensku. Pomôže to našej ekonomike, alebo si opäť prilepšia len vyvolení? No Peťo, ja ti to teraz ukážem, jak to chodí v slovenskom showbiznise. Kúkaj sa. To na čo si ma sem vytáhol, však nemám na to ani peniaze, sa tu mám kúkať na to, jak diabetik do cukrárne. Počúvaj ma sem. Kuku na karetárska, jemný mi inzulín. Základ na Slovensku ťa budú obdivovať, keď budeš mať drahé auto, drahé hodziny a naký ten bling-bling na krku. Či to ma bude mať? Ne, ja ťa v tom odfotím. Potom to rozpošleme Foto. do všetkých magazínu. A to je šikovné, a všetci si budú myslieť, že na to mám. Presne tak. Aha, je parochličky na prsty. To sa mi ľúbi. Nemusíš vedieť ani repúvať, ani spívať. Základ je vypadať dobre. To je na piču, lebo všetko viem, aj spívať, aj repúvať. A nepotrebujem to. Chceš mať peniaze, alebo ne? No však chcem. A auto takisto stačí požičať. No jasne, všetko si to napožičávame do klipu, ne? A urobíme strašný fejmový klip. No a ešte sa musíš prezúť z týchto chlebu. Jak? Však to sú športové značkové tenisky, veď to nosia aj bohatí ľudia toto. Ale iba na doma. Ja som cigán, ja som všade doma. Nadávaš tu, černý jak majga, tak tu tam nechaj. Už sa prestaňte, prosím vás, opúštenek, prostitútky, reba móda, pičovi. Nepresem repovať, dokým vám neprestane jebať. To je pán! Ja som pán! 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 To je pán! Ty si pán! To je pán! Ty si pán! To je pán! Ty si pán! To je pán! Redmouse, počúvaš tu na hlavu, ty vyjebané kila. Je to čistá Amerika, je to živá sila. A som tak bohatý, že mi už z toho pekne jebe. A som tak bohatý, že zavidím sám sebe. Je ťažké byť na vrchole a byť sám. Každý, komu sa darí, ví, že o čo vypráva. Je ťažké byť na vrchole a byť sám. Tak ty tu teraz o tom zaspívaj. Zaspívaj! On je ten vyduchcený monopol. Kokotko. Lebo som mu to celé ja sám dohodol. Najlepší v Európe, či si stroj na love. Zo stoky hore more a zuby mám akové. Vozí ho sedmičková motokára. A ja mu za to robím taxikára. Dosť Peťa. Cítim to ve vzduchu, že všetci tu sú Peťa. Dosť Peťa. Nekúkaj na mňa jako trosečník a feťák. Je ťažké byť na vrchole a byť sám. Iba numero uno. Zarobil som pare pod vodou. To je pán! Peťo, obrovská novinka. Nelez myslím, že nevidíš, že som uvaný. Ja ty sa šuruješ, nevadí, ale toto potrebuješ si založiť. Budúcnosť z internetu. Nadýchli sa hlavne. Budúcnosť z internetu. Všetci masovo mažú profily a prechádzajú sem, kúkaj. SS? No. A to akože čo je? To je sociálna sieť. To na čo potrebujem? Budeš mať veľa lajku a tak. Lajku? Však sa ti budú fanúškovia združovať. Ja mám dosť fanúšikov, jebem na to. Ale to budú vedieť o tom vás, o koncertoch, o tvojich, čo si jedol a tak. Všetci to majú, ver mi. Daj na mňa. Všetci aj v Amerike to už ide? Všetci. No dobre, no a čo pre to musím urobiť? Počkaj, musíme ti tu založiť profílik. Ježiš, Mária, hodinu tu budem zase vypisovať pičoviny. Však ja to za teba vypíšem. Meno, Petrik. No, Vidlovský. Teraz potrebujem meno tvojej manky za Slobodná. To som úplne vedel, že takéto osobné veci to zase so mňa bude chcieť vytáhnuť. Fašisti vyjebaní. Osobné, ne. PIN kód do banky. No však to víš, ne? Veď to aj spamätím. Áno, mám ho 4 jednotky. No, už si tu pozri. Alebo za to máš bez profilovky, počkaj, to tu odfotím. Ale daj mi... Vo vani? Vo vane si ma odfotil, nebetišek. Normálnu mi tam daj nejakú fotku, nemáš tam databáze? Mám tu volačo z koncertu. Ne z koncertu, nejakú prirodzenú. Z kolotoču? Ne, túto tam daj. Dobre, mám. Pozri sa, už ti naskakujú prví fandovia, vidíš? Či kto si ty? No. Ty mi to lajkuješ z druhého počítača, jak jebnutý, však na toto som si to robil. Však ale počkaj, to budem zdieľať. A je tam druhý.
Domovník. A jak rýchlo, hen, koľko ich je? A im píšu niečo hned? No táto, pozri sa. Hen, že sa velice uznávam a očúvam to už od detstva. No však jej odpíšeme niečo, ne? Kľudne. Že skap. Dala smutného A smajla. to môžem všetkým takto odpisovať, čak to už ani nemusím chodiť na koncerty, to je väčšia sranda. No vidíš, ja som vedel, že sa ti to bude ľúbiť. Neký sú všetci z piči z toho, čo im odpisujem. No, to sa mi ľúbi, to máš pravdu, je to veľmi potrebné k životu. Tak teraz ma nechaj pekné s mojimi fanúšikmi v kúpeľni a dopraj mi trošku súkromia. Čo som povedal? Odkryla sa ti trochu pena. Amen. No, o čom dnes budeme rokovať? Takto máme tu jednu takú banalitku a jeden naozaj vážny problém, áno? Uzákonenie jednotného tvaru šumky pre Európsku úniu alebo stav zásob pitnej vody v Európe, ktorá je dnes na maximálnom minime. Tak podľa priorít začneme šuňkou. Idem domov z práce, Teškuj ma na aute vezu. Položím sa na zadnom sedadle do štýlu. Reťazka noha hore. Jaj, idem domov z práce. Žena varí dobrý chál. A ja vravím čaja, chámokár. No na čo som varila potom? Tá uvidíš. Idem domov z práce. Zrkadielko, kto je najkrajší na Slovensku? Ty si najkrajší čávo, nikto nie je krajší jak ty. A ešte mi povedz, zrkadielko, že kto je najbohatší na Slovensku? No ty už ne, Peťo. Čo tu robíš? Čo ma špehuješ? Ak nevidíš, že pracujem? Už o pár týždňov dojde k zmene na prezidentskom poste. Dosluhujúci prezident si údajne mieni užívať svoj nemalý majetok, pričom je rozhodnutý prenechať svoj prezidentský dôchodok bývalým hlavám štátu. Ako bývalý prezident, ako s týmito vilami a jachtami, že... Politici sú vždycky najbohatší v hre. Tak na čo repujem 20 roky? No ešte by si mohol umreť. To by si potom ryžoval. Ja ti asi lisknem. A ty by si nedil, čo? Okamžite ma prihlás do politiky. Však teraz sú voľby, ne? Budem prezident. Víš, koľko to stojí? Však tak vybav cudze penáze od sponzorov, alebo Čo, to čo? sponzori nám nedajú v živote toľko. Tak tým nehovoríš, čo sa nedá. A to si môj manažer. To som si ťa na to kúpil, aby si mi hovoril, čo sa nedá vybaviť. Mňa to nezajíma, vybav tu. No toto bude ťažký oříšek. To vidím aj na brainstorming, Peťo. Sám ze sebu. Ahoj môj, ja ti vím pomôcť s tým cigánskym problémom. Ty nosi. Ja som celý život pri tebe stál a tvoje kroky som ja sledoval. Na ktorú piču ma sleduješ, ty uchylak vyjebaný? Ja som ťa sledoval, môj, lebo ty si vyvolený. A ty z tú hlavu zmeníš celú planétu. Vidíš, on to ví a ty si to nevedel. A víš, jak to urobíme? Že my dvaja teraz tu urobíme charitu a ešte sa aj nabalíme na nej peniaz, jako želez. Veľa, moc veľa. No to sa mi ľúbi, ale nechápem, na čo som teba kúpil. Ale Peťo... Neboj sa, bude, všetko bude. Volby, toto je hip-hopový reprezent a každý vie, že Rytmas bude tento rok prezident. Volby, a všetci chyca z toho šok, lebo prezident je Romák a ne další milý kok. Volby, nech každý tu ma disoval, chycil ranu na solár a potom za mňa hlasoval. Volby, ja som ten Big House, aplaus, Rytmas. Teraz tu preci more, taký frér ako ja nebol a nebude po mne. Musím to povedať úplne skromné, všetci ma voľme, cigán zo Slovensku pohne, každý doma volí, domu bude dobre. Páno, žiadny ako mama, prísny jak tvoja mama, tu že si vyvolený mimo sebe už od mala. A moja milá malá krajina povstala, aby zvolila si kráľa, čo už dávno mala, nečakala, Máro Čáva z toho sa aj dojebala. Stop, kurva, zvukár, hluchý si, kameraman, čo si fetoval? A ty, Peťulko. Jaký som bol? Počúvaj, svetový, všetko super, ale nemôžeš ty povedať na volebnú kampaň dojebala. A prečo? Však sa mi to tam úplne hodilo. Jak prečo? Však preto, lebo ťa gáde voliť nebudú. Povedz niečo lepšejšieho. Dobrvila, to sa tam bude hodiť vácej. Dobre, tak poviem Dobrvila. DJ, pusti to ešte raz.
Pišta, však poď, Fidel si čava ide za prezidenta. Choď aj ty. Ja nemôžem ísť za prezidenta, ja mám čo robiť, nemusím love od nich tam brať. Ja zoberiem kapelu, zoberiem Sugar Baby Love a Sugar Bands more a mám toľko love ako oni. Na čo ja pôjdem za prezidenta? Buďte normálni, dajte mi pokoj. Servus, Pišta, to pozeráš, čo? Sardikial sosal prečerancóna. Reťazku vidíš? Dobre. Jak mi cicky skačú? Vidíš? Dobre. Vlasy? Nika nič. Presne jak ty. Nechápeš, čo? Ty si čávo, čo je vyvolený. To si pamätaj, keď sa zobudíš. Nie, že si budeš pamätať, že aké mám reťazku. Nebudem sa ti stívať každý týždeň. Nemám čas. A keď ti budú robiť gáčovci problémy, len tak ich hobiť. Hop, hop, kames, Pišta. Nemôžeš veľa piť pálenku. Vieš, čo potom z teba bude? Chlasta Farian. Bůh s tebou. Ať te psíla sprovází. A ja si zašpívam tohle blues. Pišta, ty seš vyvolený. Aj, more, utri si slinu, oblina more, tak čo si normálna mokrý vankuš máš? Čo sa stalo? Mal som živý sen, láska moja. Ja budem kandidát na prezidenta. Ahoj mimozemšťal, som tu zas s novou akciou 100 tabletiek týždenne. Cichomúc! Ty kurvo zelená, čo ma furt len prenasleduješ. Tak ja dojdem do kina, že tu nejsou reklamy. A ty mi vybiehneš rovno a mi tu blábolíš. Ty fetožede mimozemský, nehambíš sa. Daj z toho plátna, není si mu hodný. A ísť na sebo rozmýšľať radšej jí. Dobre, idem, aj tak som to robil len pre peniaze. Však za to, ty potkan špinavý. Dobrý deň. V štúdiu vítam dvoch kandidátov na post hlavy štátu. Po pravici Štefan Lakatoš a po mojej lavici Peter Vidlovský. Vítajte páni. Kandidatúra veľmi silné slovičko, ktorá propon zo sebou prináša istú zodpovednosť. Čo spravíte, keď vás volia za prezidenta hlavy štátu? Takto, občania, alebo gáčatá. Všetko, čo na svete vám treba v živote, je láska, porozumenie a nejaké tie love. Se mnou, keď budete se mnou a ja budem váš prezident, tak vám sľubujem také veci, čo vám nikto nedokáže splniť. Momentálne sa mi natíska otázka, prečo by práve vás, občania Slovenskej republiky, mali voliť? Ja si myslím, že by ste si nemali zvoliť prezidenta, ktorý je na podpore. Je rozdiel, keď si na podpore, alebo keď ťa podporujú. Ty čo, si nepochopil to? Páni, na margo podpory. Spýtam sa otázočku, koho vy podporujete, aký bude váš postoj k zahraničnej politike? No to by ma zajímalo teraz, čo, jak budeš si to viesť. No ja samozrejme nadviažem vzťahy do budúcna s Amerikou. USA je vlastne tá krajina, z ktorej prišli k nám najdôležitejšie veci k životu, ako žuvačky, tenisky, čerdoši, hip-hop. Jaj, čo ty rozpráva? Ja vám poviem, jak by som robil zahraničnú politiku. Normálne, po hranice, naša politika a za hranicami to tá istá politika, čo je naša, lebo cigáni sú všade vo svete. Keď ja budem prezident, tak postavím kokot mimo zákon. Teda slovíčko kokot, lebo to je také slovenské. Musíme sa ospravedlniť za toto fópa. Slovo kokot určite nepatrí do priameho prenosu. Prečo? Pán Vidlovský, poprosím minútku strpenia. Momentálne sme na konci vysielania, chceme sa rozlúčiť s našimi kandidátmi a teda prenechať zodpovednosť našim občanom, ako si zvolia hlavu štátu. Jebem na to kúpené médiá toto. Idem preč. Prosím vás, ukludníme túto debatu. Buďme profesionáli. Na čo som sem Buďme chodil? profesionáli. Manažer, prosím vás. zavolaj mi jednu telku. Tisícky rokov kujem si plán, čakám na vrchol, s ľuďmi sa hrá. Kotlov mám veľa, kde sa dá variť, nechce sa mi tu už samému pariť. Monumentálnosť, pompeznosť, nikdy jej nemám dosť. Peklo je veľké, chcem ale aj sem, môj malý romáčik mi splní sen. Teší sa na to pekelná díra, môj chlapec bude v politike zvíra. Ale ma to rajcuje, čo mu sa schyluje, rytmám to valcuje, to ma fascinuje. Subica mi ceria, ohne mi horia, plamene žiaria, čakám vás ľudia. Pekelný moloch sa už moc teší,
jak mi každý z vás do náruče beží. Bohem bude všade psuča, to bude moc silno veľké. Bude to moc veľké, to bude moc veľké. Bude to veľké, to bude veľké. To bude moc veľké, bude to moc veľké. To bude veľké, bude to veľké. To bude veľké, silno moc veľké. To bude veľké, silno veľké. Jaj, teším sa ja silno, aj párek môj sa teší na to. Silno sa mi teší môj párek na to. Milí diváci, vítajte v mimoriadnom spravodajstve. Je rozhodnuté. Slovensko spoznalo nového prezidenta. Po ščítaní hlasov sa novou hlavou štátu stal Štefan Lakatoš. Počúvaj, podaj mi ten púder, lebo sa lesním jak psie gule, kurva. Toľko cigánov je tu, jak čierne diere sa cítim. Moderátorka, poď sem. Dajme si fotku, Dick selfie. Vítam vás, zdravím vás z volebnej centrály. Tu je momentálne pri mne stojí víťaz prezidentských volieb Štefan Lakatoš. Môžete nám povedať, aké sú vaše prvé dojmy? Tak vám poviem, aj som šťastný, aj nie som šťastný. Ale šťastný som, pretože som vyhral. Hej, dojatý som, ale neviem, či už som aj opitý. Život sa vám otočil 380 stupňov. Presne tak, o 381 sa mi otočil život. Veľmi pekne vám ďakujem, som veľmi dojatý a sa cítim veľmi pekne. A čo hovoríte na to, že ste prvý rómsky prezident na svete? Jaký rómsky? Eurómsky. Toto je odkaz pre všetkých z našej centrály. Toto je odkaz od celého sveta. Pišta Lakatoš teraz rozpráva na vás. Moderátorka, more je taká si namalovaná. Dick plače, už hotová je. Digočka, poď sem, nebuď taká. Nalete šumivé vínko, nech rozpráva ešte dačo. Má 10 minút po vysielacom čase sa tu jebať s cigánami. More, poďte, zoberte, vy tancujte ju na originál cigánsky eurómsky čardáš. Šukár, bunda, poď sem, zober čaju, tancujte s ňou tak, že by odpadávala. Dneska tu viete, čo bude do rana? Nehaj ma na pokoj. Cigánsky bál, kávopič a teraz je skladba pre celý svet. Pí, čo máš nejradej. A poďme, everybody. Píčo, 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 píčo máš nejradej. Nejradej. Píčo, píčo, čo má plno vitamíny. Vitamíny. Píčo, píčo, píčo máš nejradej. Píčo, píčo, čo má plno vitamíny. Dick zbor. Všetci poďte spievať zbor, pretože aha. Píčo, píčo, píčo máš nejradej. Aha. Píčo, píčo, čo má plno vitamíny. Vitamíny, vitamíny. Vitamínce. 2 týždne ubehli ako voda a úspešný kandidát Štefan Lakatoš si užíva svojho postu. A zatiaľ čo? Rytmaus, neúspešný prezidentský kandidát, stále nevyšiel zo svojej vily, aby nám dal oficiálne stanovisko. Podľa zdrojov blízkych rodine sa nachádza vo veľmi vážnom psychickom stave. No konečne si tu. Čo je, Mojko? Čo sa stalo? Čo ma voláš? Však odkedy prehral, tak celú dobu je tu zavretý. Strúl záclony, spravil si z toho župany. Ja neviem, čo sa stalo. Do kolečka recituje nejaké motivačné vetičky. Ak chceš vidieť duhu, musíš pretrpeť dať. A dokonca začala čítať, čak to už začína byť vážne, však on nikdy nečítal. Aura. Chcem vidieť duhu, chcem vidieť duhu, chcem vidieť duhu. Tak to je vážne. Chcem vidieť duhu. Došiel čas na moju kúru. Staroveké, tajné slovanské učení z pekla. Uhováranie. S týmato metódama budeš obľúbený, bohatý a dosáhneš všetky méty. Ty. Takže ešte to není piči? Takže vlastne konec je len začiatek? Prvé pravidlo, píš si to. Vymyslí si klamstvo na svoju obeť, ktoré pobúri jeho okolie a dojebe mu reputáciu. A bude na vážkach. To sa mi ľúbi, a to akože si môžem vymyslieť hocičo a bude to pravda? Napíš si do zátvorky, že skoro vždycky. Skoro všetko dávam, áno. Teraz si zeber farebné pero a píš. Daj tam výkričník, lebo to je dôležité. Druhé pravidlo. Musíš tam dať aj kúsok pravdy.
aby to bolo uveriteľné. Rozumíš tomu? Aha, rozumiem, to je celkom akože šikovné. Dobre, Holma, to sa hodí. A tretie pravidlo. Musíš tomu chlamstvu sám ty veriť. Veríš tomu? Ja tomu verím. Ja tomu verím už od narodenia, že som niečo nemočné. Tak si pripravený do boja. Kúkaj, jak ty z toho uši stoja. Moja. No ale ešte musíme trošku naskilovať akože v praxi, víš, lebo šampióni trénujú a lúzri sa nám sťažujú. Takže drž piču, manažeris. No, tu je môj starý Peťo. Prepáčte. Nemôžem rozprávať veľa, mám korunováciu, chápeš ma? Všetci mi volajú teraz na fanfon, aj ty mi volaj na fanfon. Nevolaj mi na staré číslo, bo oblina dvihne, problém bude. Voláš mi? OK. Musím ísť, mám korunováciu. Check one. Celému svetu, ľuďom svojim oznamujem, prala, že nebude to len nejaká ňutrácká akcia. More, ale právoplatná, 100% a úchvatná prezidentská cigánska korunovácia! Kames? A ideme! A ideme ešte raz! A ideme po druhé! Obalte sa, moji milí, povypínať prístroje. Není problém, vyrážame, však Slovensko blízko je. Vyumývať auta s hviezdou, čo majú tak 500 kone. Není problém, pišta dovezeme naše silné stroje. Chcem tu všetkých svojich ľudí, keď ma budú korunovať. Není problém, dorazíme do kostola gratulovať. A čo budeme mať oblečené na sebe? Svátečné! Není problém. Nech vám káže zlávidia, nestačím na to vyplata. Však není problém, pišta. A čo moji bratia, ktorých pochytali pri čine? Není problém, šídy sú tu tak za 2 týždne, cirka rátam. Deti, babky, ženy, bratia, pozývam vás úprimne. Není problém, veríme ti, však ťa tu aj vidíme. Zoberte si všetky veci, rovno tu aj postaňte. Cigáň bude prezidentom, však to je jak v rozprávke. Chcem vás tu na všetkých more, však to bude svetové. Není problém, pišta drahý, vidíme sa v kostole. Povedzte všetkým, že kde, čo, kedy, kam, lebo... Keď sa správa o kráľovi rozšíri po svete, tak pochopíte, čo sa deje, aj keď nechcete. Švédsko, Norsko, Fínsko, Dánsko, Maďarsko, aj Británia vedia. Aký text? Že moja korunovácia není ňutrácká akcia, ale jeden obrovský bašavel. Avaroma! Amade! Zamkni automor. Veľa vody preteklo. Brat môj, hovorili, že chcú moju fľašu. Aj väčšie ryby, ako sme my. A kde sú? Kde? Všetky sme dali dole, spolu. Len ty, ja a ja. Celý život plávam proti prúdu. Cítiš to? To ty si bola tá voda, čo ma drží nad vodou. Bublinky už nemajú žiadnu váhu. Preškaj. Neotáčaj sa. Počujem v diaľke zvony. Moja duša je pripravená. A už som jednou plutvou u pána. S Bohom, ty si bol môj Vďaka vode Slovensko prečilo najbohatšie krajiny sveta. Najväčšie zásluhy na tom má práve novozvolený prezident Štefan Lakatoš. Momentálne Slovensko patrí medzi najluxusnejšie krajiny sveta a v rebríčku prečilo napríklad aj krajinu ako Spojené arabské emiráty.
Serus. No, bereš tú vodu, či nebereš? Koľko? Jaký je koeficient? 4,382? Dobre, tak ti poviem. Najlepšia voda. Iná vodička tu není taká. Vieš, aká je? Bola na rozbor. Ani sa nevrátila, bo tam ju vypili. Normálny si. Takú máme teraz vodičku. Halo? Mladá pani, počujete? Takú máme vodičku. Že keď dáte si na tvár, alebo takže pod tvár, na krk, originál budete mať takú kožu naťahnutú 3 týždne, že dovidenia, sár modelka. A potom sa treba furt umývať, takže treba kúpiť viacej. Urobím vám cenovku. Halo? Jak rozprávate? Ich bin nemirtem, sokeres. Nein. Ja. 200. Co? Nerozumiem ti, volaj da komu druhému, mne nevolaj. Pac. Halo? Nechcem tu pred gačami rozprávať, no. Koľko karátový ten vrtuľník je, čo je originál? Nie, myslíš vážne. A ty si mi čo za zlatú rybku predal? Som pozrel na ňu. More rozpráva všetko, jak má byť, ale more málo karáty má. Však išiel čavo, nie? Kamilko. Našiel rybku, čo už bola Kant. Nejavila známky existencie ani nič. A on pozrel, čo tam je, myslel, že tam je nejaká tekutina, dyk voda. Na ňu vylial vodu, na rybku, rybka otvorila očka, ale jaká zlatá. Okamžite bola zlatá rybka. Okamžite to pustí! Je to tvoja fľaša, čo? Treba nabúchať do nej viac zlata a keď nie, tá len preleštiť a s lakom nastriekať, bo málo sa by bliští. Ty mne ideš vyprávať, že nejsom dosť zlatý? Ja som viac zlatý ako hoši z Nagana. Máš šťastie, že som na reťazi. No ale nevím, či to není tak málo rasistický, že bílý dom. Rasizmus sem dneska neťahaj a nechaj vyprávať mňa, dobre? Dobre. Ja to vybavím. Pane Bože, to je ale veľký černoch. My man, prezidenti, serus. Ešte nezabudol. Mr. President, jak sa máš? Dobre. No, Peťo on povedal, že rád, že sme tu, že nás vidí a... Čo ojebávaš? Však ja mu rozumím, ne? Však to je má man z rodiny. Ja som na tebe vyrastal od malička, mám všetky tvoje albumy, gáčo. Prepačte, ale ja vám nerozumiem ani jedno slovo. Ja sa, Peťo, však musíš na ňo vyprávať po anglicky. Ja aj po anglicky rozumiem. Jo, som vyrastal od maličkou na tebe albumy ešte, keď si chodil ze šatkou. OK. No a Mr. President, my sme zo Slovenska delegáciou. Jo. OK. Kde Mr. President Pišteleketoš. Á, Pišteleketoš. Áno. Ja poznám Pišteleketoš. Vidíš, pozná ho, Leketoš. A on vlastne zastavil presun voodoo. Nepôjde voodoo do Ameriky. Žiadne voodoo. Žiadne voodoo. No voodoo, kaput, rozumíš? No voodoo? Inak mu to vysvetli, nerozumiem nám. Všetko voodoo pôjde do Rusko. Kapíš to? Rozumieš, že keď budeš smedný, vidíš to, že mám pohár, ale není v ňom voda. Suší ma v krku. Som v krku sušiť a som strašne smutný, pláčem, lebo nemám voda. Vymyslíte pitnú vodu? Jo. Oh, no. Dobro, má tu výrobné číslo Zajačík. Je vyrobený v Rusku. Zložte zbranie. Tak Pišteleketoš predáva vodu do Ameriky? Da. A prestáva predávať do matičky Rusy? Da. Páni, budeme musieť spraviť priateľskú navštevu. Opa! Napreduj, Vasil, napreduj!
To nejsme úplne presné. To nejsú veľké leváre. Pišta, pri hranicách sú armády. Všade sa má evakuácia. Musíme niečo zrobiť. Jaká ejakulácia? Nič sa nebude ejakovať tu. Čo sa bojíte? Oni len idú pozrieť tu, na návštevu, na Vysoké Tatry, ne? My sme v Európskej únii, gádže to vybavia, čo robíš? La. Jediné armády, čo poznám, sú Giorgio armády. Na hraniciach Slovenska stojí ruská a americká armáda. Musíme okamžite niečo robiť. Boha, máme stanovené priority. Jedna strana tvrdo lobuje za okrúhlu do žemle a druhá strana za štvorcovú do toustu. Nevyhovieš všetkým. Veľmi dobrý dopravný prostriedok som si vybral dneska do Blata. Opa, digaká armáda. More, aké máte tu príľby na hlave? Čo ste sa došli tu márovať s nami? Jaký je problém? Mr. Lekitoš, vy ste porušili západné ľudské práva. Vy ste prestali dodávať pitnú vodu do USA. Nie, to nám nechcete predávať vodu, iba Amerikáncom. Ja vám nechcem dať vodu? Není problém, ale není zadarmo pre vás. A kto to povedal? Mickey Mouse? Všetky oči na mne zású, mám úloh na vienu. Neboj sa, Peťo, ja to vybavím. No poďte. Čo, ste dosradní, čo? Už zaraz ideme... Mimozemšťania! Boha. Teraz, keď je na stole nášunka. Aha, už konečne idú. Tu zaparkujte, ak je zákaz zastavenia, tu môžete dať raketoplán, není problém. Vypni motor! Dík, jaká raketa. Čo to je presne také, jak som mal na obrázku, ešte keď z Biblie našej starej. Vieš, čo som ti rozprával, že 5 Rómy tu boli niekedy pred miliardy rokov? To sú oni, ich raketoplán. Tu zaparkuj, nedávaš! Dík, aké má pekné tieto motorové prieduchy. Aha, vítajte! A schody máte? Do raketoplánu. Aha, diges, poschodové schody. Ja idem v šlapkách, oblina bosa, aj šráci môžu ísť bosi, cigánim do neba, ne? Originál dých schody, čís, na 30 schody hore asi pri kráľovi. Čavo, odpadne. Ticho aj ty, nerozprávajte nič, len tak. Dobrý deň, pán král, pokaj mu! Hatatitla. Romale šukáre stordion andosoro, palai kavrec, nasar papiņa indulinen, emotora kut katorģāren. Tu katkā, vle, helo. Katkaža, tu pegrikža, daj tu katka. Kade katka torģu, parkolin kutka, daj grasten katka šupálal. O, ta vezbach tálo pišta. Pašal. A v katkáke, bez pašama teile, ten grafka dale intregene manušen sa palama. Ando lášo trajo. Logicky. Máte dosť miesta, Luka? Siame lášo tan sogody siame. Ame barvále sa mamenci sogody. Ame same anglunerom. Jaj, nerob. A teraz urobím prehlásenie. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že som tu mohol byť s vami. Mám vás veľmi rád, aj mi tu bolo dobre.
Nevadí. Nevyšlo mi to s tou vodou, vieš prečo? Lebo keby som vám aj zlato dal, aj vodu naraz, tak neviete, čo si máte vážiť. Idem si oholiť nohy, aby som nemal chlpaté, odchádzam odtiaľ a Slovensko si berem so sebou. Vieš prečo? Lebo Slovensko sa nesúdi. Hej, Šigane, ja som vyvolený, ne? Manažeri si. Áno. Povedz im to, vybav to. Pán vesmírny cigán ešte tu na... Uhni, idem za svojím tatkom, vesmírnym. Uhni. Nechcel by som zostať na zemi. Vezem vyvoleného, nechápeš, pozor. Pán Pišta, dúfam, že pre neho máte prezidentskú lóžu. To som ja, Rytmaus, pripravený na narodenie. Pripravený zachrániť všetkých najznámejších Rómach na svete. Však ty nie si Róma. A čo som potom? A ty si len kamukere Róma. Kamukere Róma. Kamukere Róma. Zostávaš doma. Kamukere Róma. Kto tu ide teraz hore? Kto je prvá ryba vo vesmíre? Chceli mi zobrať fľašu. A kto má teraz Romaka na reťazi? A to je celý vesmír! Tak sa cúva, že normálne necháš tak, len dáš jednotku hore k sebe, spojka a plný kotor. Zapni rádio. Šigane, ja som mal byť vyvolený, ja som mal sedieť v tej rakete, čo sa stalo, manažeris. Neboj sa, Peťo, ja to vybavím. No tak poďte, nemám limit. Skúšali ho zastaviť. Už idem! Čo vy, moji malí homo sapiensi? Vy, na nič hodné plemeno ľudského charaktera. Za to, že tu všetko kazíte a samých seba aj. Za to ja vás teraz vtáhnem do tejto rúre. A budem vás tam variť. Vody mám ja dosť. Mosto. A tebe, synak môj, ďakujem ti. Konečne sme to spolu dokázali. Čo? Jaký synak? Ja som nej tvoj synak, ja som mal byť vyvolený. Po miliardách rokoch si vyvolený. Antikristy si. Však ale mamka mi hovorila, že môj tatko je duch svatý. Ojebávala. Rozumíš mi? A teď si držte klobouky. Splním vám vaše přání. Pěkně to tu roztočíme. What the fuck? Hovorila som ti, že nemáš hľadať svojho otca! Je to pičovina!
stále tu ruky zachyť. Daj, ale si daleko. Načáhni sa. Moje hodinky, víš ich dočáhnuť. Dočáhneš ty hábloty. Nejde to. Daj ruku, zachraň ma. Prepáč. Peťo! Nenevaj sa na mňa. To víš, že sa nehnevá. Nenevaj sa na mňa, pán Hodinky. Už nikdy nebudeme od seba. Som tu na vrchole sveta úplne sám. Alebo že by ne, sú tu nejakí moji ľudia, nejaké plešaté prostitútky. Peťo. Dík tento. Peťo, som ti vybavil jablko. To akože, my sme tu jediní dva ostali poslední na zemi. Ne, posledný, prvý. Jak prvý? No, však musíme spolu založiť ľudstvo. Čo? My máme spolu... To je akože, čo sa máme páriť, alebo čo? No, asi budeme muset. Čo si jebnutý, netlač sa na mňa, však to už mal byť dávno konec. Ne, teraz to len celé začína.
Na domáci biovývar ľudského charaktera budeme potrebovať 7 miliard homo sapiensov, očistíme ojebávačov, udávačov a opráchneme ich pod vodou. Dobrákov oddelíme od kosti a nakrájame na polovicu. Vagabundov podušíme a nakrájame na štvrtinky. Všetko to vložíme do veľkého kotla. Tesne pred zovretím sa na povrchu zrazia repéry s muzikantmi, opatrne ich zamiešame medzi hrdinou. Okareníme to petolízačmi, ale ja mám radšej tých závislivcov. Tí sú ostrejší. Stišie plamen, zakrieme pokrývkou, duvaríme a môžeme servírovať. Dobrú chuť!